3 k 1, že drevo bude posledný, tutovka. 4 k 1, že sa utopí. 1 k 2, že Ctibo rozstane navždy pannou. Aby vás mater zabila. 8 k 1, že nás mater zabije. Toto ťa tak odjebe, že 10 minút nebudeš dýchať. Príznaky a klasická tráva. Ale je tu jeden problém. Čo za problém? No, tú trávu som skryl už dávno v kuchyni pri koreninách a neviem, či som zobral správne. Čo trepeš, ty feťák? Čo si mi to dal? No vieš, ja som stále narkoman začiatočník. Tak to dúfam, že si sa nepomýlil. Budeš ma mať na svedomí. Čo tu tak nervózne poskakuješ inak? Treba mi srať. V dnešnej disciplíne sú súťažiaci sprava doľava Zuzana Demer, nasleduje Gábor Székesfehérvár Balaton Szabadi Sóstó, za ním Gábor Fekete a posledný je Dandy Drevo. Každý súťažiaci musí vyslobodiť človeka s nízkou hodnotou, ktorého nájde v strede tohto ipeľského rybníka. Veľa šťastia! Ty drevák! Plany, panenské plany, to ma boje. Odkiaľ sú tvoji rodičia? Z Kamerunu sú obaja. Kurva! Dal som oregano. Ktorým smerom je hladina? Dole. Karasy vyjebané. Kam som sa to dostal do nejakej žumpy, kde ipeľskí cigáni mačiatka topia. A milenci sú čistého, keď ďaleký. Kúkaj na kurvu, aký má náhubok z bubliny. To čo? Ariela morská panna pojebaná. Podľa najnovších informácií sa v francúzskej Štetke nepodarilo v disciplíne uspieť. Mŕtve telo Šlapkinej sestry bude zakopané zajtra o 13:00 pri školskej žumpe. Všetci ste srdečne vítaní. Čo to zas ten Špírka vymyslel? Jedného chlapíka zo Spišskej Novej Vsi si dobre pamätám, ktorý raz na nás kričal, ktorý prišiel za nami a hovorí: vy ste slúbili, že to bude komorné. A ono je to len také malé. Hen, tam sú nejaké nafúkovacie anče v Kiajave. Vstavaj! Vstavaj! Sa chcel obesiť a zle si dal slučku, kretén. Kúkaj, aké hodinky som ukradol. Krásne. Serus, bráško. Ty si Julius! Nič som nemal. Očiak zvárač ponočnej! Hýbajme do piče! Hýbajme do piče! Kým som kriek kiškuň ho obsú
Ma nastrašil ten balatonský losos. Čo tu tá suka vylihuje? Však ju tu nenechám vyhniť. Zoberem ju, budem hrdina. Šondor Sekete úspešne zvláda disciplínu, priatelia. Gratulácia a jeho čínskemu úlovku. Poďme dole, Vasili. A na druhom mieste končí chvostnatý Gábor. O kurvinej sestre stále ani chýru, ani slichu, tá už hnie na dne potoka, ale tak čo iné si zaslúžilo, povedme si na rovi. Rišpindel, dolina, takéto tučné svine, ťažké tu vyberám z kalnej vody. Čo mi to ťaha nohu? Jazerné kalamáre! Kurvy vyjebané! Kurvy! No tak to je zvrat, priatelia. Vyzerá to tak, že disciplínu nezvládol Jánoš Drevo. Jeho telo nebude vylovené, keďže tento zvláštny študent nikdy nebol obľúbený a na jeho pohrab by aj tak nikto neprišiel. Jebať žbírku! Danko, zlatičko moje, ty žiješ. Treba ťa vyzviecť a prezrieť rany, počkaj. Počkaj. Je ranený, treba mu dať dole šaty. Ty si zachránil moju sestru. Čokoľvek, anál, orál, fekál sa domaso. Aj masáž prostaty. A ty si tiež zaslúžiš. No, taký anál by bodol. Poď, ideme po klistýr, sestrička. Pecka. Dano, vyzeráš otrasne, jak vždy. Fuj! Čo si tam tak dlho robil, Dano? Jazerné kalamáre. Ty blúzniš, Dano. Blúzniš, ty feťak pojebaný. Gábor, nekünk mindent megér, vigyázz már, téged is megver. Hajrá, Gábor, hajrá, Kisme sa. mindig legyél nagyon kedves. Gábor, a nyertesünk, Gábor, Gábor. Vyhráva Šaňo Fekete. Vzhľadom na podrobný rozbor Jozefa Šlotu, ktorý je videorozhodcom tejto disciplíny, sa zistilo, že Gáborov penis sa vo vode stoporil a prekročil tak maximálne riečne kvóty. Gábor je preto z tejto disciplíny diskvalifikovaný. Diskvalifikovaný? Ťažký život ľudí s veľkým penisom.